Krásny deň prajem. Ja vás vítam v našom novom diele Krásne krásnej. Dnes som sa dostala na stranu moderátorky. Je to taká nová poloha pre mňa. Dúfam, že mi to dobre pôjde, aby ste mali z tohto dielu radosť. Verím, že informácií bude dostatok. A ja dnes vítam našu krásnu Mirku Čurilu, za ktorú som veľmi vďačná, že tu teraz s nami sedí a je tu s nami. A dnes sa budeme rozprávať o tvárovej joge a psychosomatike, ktorú Mirka vyučuje, venuje sa žienkám, pomáha im zlepšiť svoju krásu, svoj postoj k sebe samej, pretože ako vieme, to, ako vyzeráme zvonka, veľmi záleží aj na tom, ako sa cítime znútra, ako sme prijali svoju osobnosť, svoju žiaru, svoju krásu a práve Mirka svojou prácou pomáha ženám rozmraziť tú ich vlastnú krásu. Pokiaľ si ju same ešte tak nedovolili nejak rozkvitnúť, tak práve v tomto nám pomáha Mirka. Za jej prácu sme naozaj veľmi vďační, teda ja určite osobne áno, pretože už je to nejaký vyšerôčik, áno, čo s Mirkou sa pravidelne stretávam a teda úplne pravidelne cvičím a naozaj potvrdzujem to, čo nám sľubuje alebo čo nás vlastne učí, že áno, každá žena vie rozkvitnúť aj vekom do krásy. Neznamená, že keď starneme, strácame krásu, strácame noblesu alebo tú žiaru. Práve naopak, ja mám pocit, že sa mi ju za tento posledný rok práve podarilo nájsť v sebe, rozžiariť sa. A o tom vám dnes porozprávame a verím, že aj vám dáme zo pár nejakých dobrých rád a tipov a že si nájdete tú chvíľočku vypočuť si tento podcast a potom s nami aj ďalej cvičiť, respektíve s Míruškou. Takže Mirka, ešte raz po tomto dlhom predslove ťa tu u nás vítam. Ďakujem krásne, ľudská. Ďakujem. Tak, ja nie som moderátor, čiže ja tu mám takýto biely papierik, na ktorom mám zo pár záchytných bodov, lebo nerada by som na niečo zabudla. Takže, už som spomínala, že Miruška pripravuje rôzne programy tvárovej jogy a ja by som sa chcela opýtať na ten súvis, lebo práve to je dôvod, prečo som si ja našla práve k tebe cestu, pretože je viacero samozrejme cvičiteľiek tvárovej jogy a ja som sa tak orientovala, hľadala, že veľmi som potrebovala, aby mi osobnostne sedela tá žienka, ktorá ma bude sprevádzať týmto programom, pretože ja celý tento proces beriem tak celkom ináč intimne. Neviem, že či je to len môj postoj a pohľad na toto cvičenie, na toto celé, ale pre mňa je to naozaj taký nejaký môj intimný priestor a veľmi ma zaujalo, pretože ja ku kráse a celkovo tak k životu sa snažím pristupovať holisticky, že nie len vlastne, nemyslím si, že veci fungujú jednotlivo, ale vlastne v rámci nejakého celého komplexu. A mne práve tá psychosomatika dávala obrovský zmysel. Tak skús nám povedať toto. Ako vidíš ty to spojenie tvárovej jogy a psychosomatiky? Ono to vzniklo praxou v podstate a vlastnou potrebou, pretože tiež učím len to, čo sama tak cítim a čo mne samej veľmi pomohlo, pretože nebola som spokojná ani s tým zdravím, ako mi išlo dole vodou a ako som sa stala maminou, tak som vlastne nemala čas na seba a vlastne to začalo sa rútiť. Vieme, že vtedy vlastne som išla do úzadia a nejak to zdravie si to odnieslo a potom aj tie prebdené noci, kedy môj druhý synček bol nespáč, akože 10-krát za noc bol hore a ten spánok na mňa, tá absencia spánku na mňa vlastne pôsobila veľmi deštruktívne, že som začínala mať kruhy pod očami, zvednuté líčka a celá tá tvár mi akoby padala. Takže s týmto som nebola spokojná, ale čo som si všimla, že vlastne hlavne ma to trápi v duši a že sa ako keby cyklím v tom, že keď sa pozriem do zrkadla, tak sa tam vidím ešte horšie, že vlastne tá predstava o sebe sa zhoršovala práve vďaka tomu zlému psychickému stavu, ktorý som mala z vyčerpania a z vyhorenia osobnostného. No a pichala ma veľmi koža na celom tele. No, takže ja som skrz zdravotný problém objavila psychosomatiku. A študovala som funkčnú psychosomatiku na pražskej škole u Tonky Křemieňovej a vedela som, že psychosomatika super, že toto áno, že mi to pomohlo, že ma to povzbudilo, ale zároveň som cítila, že žena má byť krásna, že proste som po tej kráse túžila a stále mi ten vnútorný hlas hovoril, že mám robiť s krásou. Stále to tam išlo, ako taká platňa, čo v kuse bola pustená, že baví ma byť krásna. Toto mi znelo v hlave, baví ma byť krásna. No tak
tak som to nevedela ešte, ako sa to spojí. Ale spojilo sa to samo, lebo klientky za mňou chodili s vráskou medzi obočím, alebo s vrázkami na čele, alebo s výraznými nasolabiálkami. A ja som zistila, že vlastne mi to ide fakt samo, že viem ohľadne tých vrások to pozadie, že to je strápenia, bla, bla, bla. Čiže ideme vlastne vždy do toho príbehu ženy. A čo je fascinujúce, že keď sa žena otvorí a povie o svojom trápení, tak koľkokrát to stačí na to, aby tvár spravila lifting. Úplne, že prirodzený lifting sa tam stane sám. A to len preto, že tieto naše mimické svaly sú vlastne emočné svaly. A oni veľmi reagujú na to, čo sa v našej hlave odohráva, čo sa v našom myslení a emocionalite odohráva. A keď sa tieto mimické svaly dostanú zo stavu vystresované do stavu relaxu, osloví sa téma, porozpráva sa príbeh, tak sa vlastne same uvoľnia. A dá sa to rehabilitovať samozrejme veľmi aj dotykom, príjemným dotykom. A je to prepojené, fakt je to prepojené. Čiže neviem robiť jedno bez druhého. Áno. Nedáva mi jedno bez druhého zmysel. Ale tak to ono to potvrdzujem. Ja som napríklad, prvá otázka, ktorú som ja na Mirušku mala, bola presne vrázka medzi obočím. Lebo už som ju mala ako dosť výraznú, a teda viete o mne, alebo keď ešte nie, tak vám to poviem, že ja som ako keby naozaj za prirodzené techniky, ktoré pomáhajú ako keby k tej kráse. Samozrejme, prírodnú kozmetiku, ktorú tvorím, s tou som absolútne stotožnená a viem, že funguje. Ja to mám odpozorované jednak na sebe, na našich zákazníčkach, klientkách, ale vidím aj to pozadie všetkých tých štúdií a tak ďalej, že má to naozaj úžasné vedecké podklady, takže to jednoznačne, ale proste s niektorými vecami naozaj, alebo teda tými vrázkami toho prejavu človeka nevedia urobiť takú službu. A ja som bola obrovsky prekvapená z informácie, že vrázka medzi obočím je vlastne s tým sťahovaním tých svalov a vlastne tou mimikou, ktorú vlastne to obočie sa zaťahuje a tak ďalej. To bolo poprvé, že to ma tak ako... Naozaj ma to úprimne prekvapilo. Ja som o tomto som nejak netušila. Tuším a samozrejme viem o tom, že ako sú svaly potrebné pod kožou, ktoré takisto mimoriadne vplývajú na celkový zjav a na vrásky. Ale nejak mi tieto súvislosti naozaj v tom celom nedošli, hoci sa venujem kráse a jedno z hlavných našich tém sú práve vrásky. No a druhá vec je, čo som bola úplne prekvapená a až šokovaná po 2 týždňoch praktizovania, že to čelo som vôbec nepotrebovala cvičiť. Ja neviem, že ju ako ešte stále tam nejaká je, ale veľmi to vnímam presne podľa stavu, v akom sa nachádzam, či mám nejak veľa práce, trápenia alebo čokoľvek, že vlastne pracujem s tým obočím a nejak si to úplne nedokážem uvedomovať, tak vtedy sa mi prehlbí. Ale vlastne s týmto to bolo dlhší príbeh. Toto mi trvalo naozaj cez rok. Hej, tieto 2 jednotky, tak sa to volá, tuším, že... Áno, 11. Či 11. Ale 2 jednotky môže byť. Áno, to je tiež 11. No, ale takéto vrásky, tie sa mi naozaj za 2 týždne podarilo, že ich tam proste nemám vyhladkať. A dokonca ja som to čelo mala také... Ja už som si na seba teraz zvykla, ale kamarátky mi hovorí, že ty čo robíš? Že to jak robíš, že ty nemáš žiadne vrásky na čele? Že tiež sa ma pýtali, či som bola na nejakú inekciu a tak. No, alebo to čelo sa mi tak vypučilo. Áno. Práve tým dotykom. Áno. Uvoľnili sa tam tie vystresované svaly, lebo čelový sval je práve ten sval, ktorý má tendenciu sa dostať do napätia, do prílišného napätia. Áno. A on sa ani necvičí. Pôvodne som ho cvičila, kým som nevedela o tom, že vlastne nie je sval ako sval mimický, že sa správajú trošku inak, že lícne svaly nie sú to isté ako čelový sval, takže čelový sval sa iba masíruje, iba proste masíruje, uvoľňuje a potom to pôsobí cez ten mimický sval, dokonca aj na našu emocionalitu a vplyv uvoľnenia. A mne sa koľkokrát stane, že keď si masírujem žuvacie svaly, tak ja vlastne niekde v oblasti žalúdku cítim, že padol kameň z toho žalúdku, že sa uvoľnila nejaká situácia. Lebo cez žuvacie svaly my ich vlastne zapíname vždy, keď riešime nejakú situáciu, ktorá je ešte nevyriešená. Takých situácií za deň je x, ktoré ešte sú len v riešení. Ešte nie je hotový výsledok. Ešte nie sú to požuté a prehltnuté. Zatiaľ ho len žujeme. To sústo, ktoré riešime, nehmotné. Takže tie žuvacie svaly sa dostávajú do napätia,
aj bez toho, že by sme stále niečo hrízli. Ano. Nemusíme hrísť tvrdé oriešky fyzicky, ale stačí nám psychicky mať nejaké tvrdé oriešky v podobe situácií a zaberajú nám žuvacie svaly, ktoré keď sa stiahnu, tak aj tá tvár má nedokrvenie, nedokyslečenie a nie je tam tá lymfa v takom pohybe, ako keď sú práve uvoľnené. Takže koľkokrát tie žuvacie svaly stačí poriadne uvoľniť a áno. My sa potom budeme ešte viacej venovať aj takým jednotlivým. Aspoň taká ukážka, pretože Mirka má krásne programy rozpracované a veľmi sa teším, že sme takúto krásnu spoluprácu nadviazali, pretože dáva mi to obrovský zmysel spojením s našou prírodnou kozmetikou funkčnou. Takéto funkčné cvičenie tvarovej jogy spojené s psychosomatikou je to naozaj pre mňa dar, teším sa z toho veľmi a môžem tiež povedať také svoje pozorovanie, práve napríklad aj zo včera, kedy som mala taký náročnejší deň. Hlavne tiež po tej nejakej mojej emocionálnej stránke, lebo presne ma bol žalúdok už niekoľko dní a bola som celá taká ubolená, nejak som proste nevedela prijať, že treba ľahnúť a oddychovať, lebo však strašne všetkého veľa a vonku je pekne, ja potrebujem ísť von a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ma to, niekedy už si to tak viem upokojiť sa a včera som bola práve v stave, že mi to nešlo a presne ma napadlo, že idem si urobiť tvarovú jogu, že normálne som pocítila, že potrebujem toto teraz. Tak som si vo svojej spálni, ja tam mám taký svoj kútik, zapalila sviečku, zapala som si hudbu, urobila som si príjemnú atmosféru a pustila som si Mirkine video, podľa ktorého som cvičila a naozaj mne sa to rozpustilo. Mne tam bolo tak príjemne, myslím, že to bolo nejaké 25-20 minútové video z tohto letného omladenia, čo vlastne bolo už. Ale tak pripravuješ aj ďalšie, ale bolo to mimoriadne príjemné pre mňa a naozaj keď som odchádzala na to svoje miestočko, som sa bola pozrieť na seba v kúpeľni a keď som sa vrátila, bola som sa opäť pozrieť na seba v kúpeľni a okrem toho, že mi bolo nepomerne príjemnejšie, cítila som sa dobre, tak tá tvár sa mi naozaj rozžiarila. Takže ten dotyk naozaj dokáže krásne uvoľňovať, takže presne ako Mirka hovorila, že to nám teraz povie, aspoň tak v skrátke dúfam, že niektoré svaly sa teda cvičia, niektoré sa uvoľňujú a mohla by si nám povedať aj o význame vlastne cvičenia, ale čo ty veľa do tých svojich cvičení vdávaš a pre mňa je to úplne najpríjemnejšia časť toho celého sú tie masáže. Milujem to tvoje krupobytie a tieto veci, to robím pomaly stále a všade, tak o tomto keby si nám trošku porozprávala. Ty máš aj takú mapku krásnu, to potom dievčatá, keby ste sa prihlásili do Mirkiných kurzov, ona má nádhernú takú mapu celej tej tváre, tých svalov a ona to tam krásne vysvetľuje, že čo, kde, ako funguje, ale teraz aj bez tej mapy. Tá mapa mi veľa povedala a ukázala, ako vlastne cvičiť a k tejto mape som sa dostala len, tuším, že minulý rok v januári, áno, v roku 2022 som sa tam dostala v januári do takého globálneho kurzu k Japonke Koko Hayashi. No a ona ma veľmi inšpirovala práve tou fyzickou stránkou cvičenia, že ona nešla do nejakých hĺbok, ale vďaka tomu, čo fyzicky učila, tak mne sa to úplne spojilo s tým, že jasné, to presne takto je. Čiže máme svaly, ktoré sú extrémne používané a to sú čelo, žuvacie svaly a brada. Čiže tieto typy svalov sú preťažované mimikou a emocionalitou. A tie sa necvičia, tie sa iba masírujú, lebo keby sa precvičovali, tak s tým vlastne dosiahneme akorát tú väčšiu tuhosť a bolo by nám vidno síce svaly, ale ono by to bolo také nepekné, neladilo by to s tvárou. Ja som aj istý čas cvičila bradu, ale zbytočne tak stvrdla, čiže my bradu potrebujeme hlavne uvoľňovať, lebo ona samotná ťahá. Ano. Oni sa tam aj tak urobia, také jamky, také z toho stiahnutia, že to je vidieť, že tá brada vie byť taká presne v takej tenzii. Takže je dobré ju uvoľňovať dotykom, čo je len hánkou, takto, že trošku si ju tak poprechádzať a dopriať jej uvoľnenie. Žuvacie svaly to isté hánkami. Hánky sú pre mňa taký najlepší a najexpresnejší masážny prístroj, lebo ich máme stále po ruke, čiže na ruke. Takže premasírujeme aj žuvacie svaly takto zľahka, hoci kedy počas dňa. No a čelo, tak to tiež buď preklepkať, keď sme, že v takom pracovnom tepe, že nalíčené a nechceme sa seba dáko dotýkať prstami, tak úplne kľudne aj hánkami, že poklepkať si len po čele. Stačí iba poklepkať, aby sa nám aj make-up, ak máme, tak
mazal nejako. Takže poklepkať a to isté presne aj s priestorom medzi obočím, že zaťukať si na čelo, že halo, doma ste. Trošku sa tým aj sprítomníme, takže to je na tomto výborné, že dotyk nás aj sprítomní a preto sa po ňom tak lepšie cítime. A čo je úplne úžasné, je pomasírovať si skalp. Tak to akože, včera sa ma presne tiež jedna klientka pýtala, že čo má robiť, že toto je ovísa, hej? Že toto má tieto vrásky. A ja som sa na ňu chvíľku tak pozerala, skenovala som tie výrazy tváre, ako to vlastne používa. A som mi povedala, daj si toto vyššie. A vlastne celý tento prepad, ktorý mala, tak to bolo o takom tenkom svalíku, ktorý je malaris, toto tento svalík. A ona ako si to zdvihla a napla ten sval, tak sa jej celá spodná kontúra vyhladila. Lenže to jej napätie pramení z práce. Tak som mi povedala, vieš čo, ty si len masíruj hlavu. Že fakt zmizne mi toto a áno, keď si budeš masírovať hlavu a naspäť sa sprítomníš, tak si ti vlastne rozžiari zase tá tvár, lebo mala to v sebe tú živosť, mala to tam, len bolo to veľmi prekryté myslou, starosťami, agendou a strachom, čo bude. Čiže to strašne bere tú krásu a zvyšuje to tvrdosť vo výraze, keď sa bojíme života. Áno. Čiže som jej iba poradila viac sa uvoľniť do toho života. Chyť sa svoje hlavky, pomasíruj si ju naozaj tak, že zatlač do toho podložia vláskového. Ani nie tak, že šúchať korienky, ale vyslovene, že zaboriť prsty ku korienkom a tým skalpom, aby sa nám hýbala tá koža, to podložie korienkové, tak takto to krúživým pohybom. A je to dobré aj na vlasy. Výborné. Určite, že? Aj dokonca ževra, je to proti šediveniu vlasov. Aha, no to je akože téma. Ja to testujem, lebo zopár už ich je, už mi dcera ráta, tak ja hovorím, ticho buď. Nechcem vedieť, takže ja si robím srandu, že ja moje sivé vlasy zahováram, lebo akože patria k životu, ale tak akože, keď ich môžem premasírovať, tak ešte hej. Ale viem, že túto masáž robí jedna moja známa a ona má asi 2 šedivé vlasy a má 40, že bude 43 alebo tak nejak v tomto veku. A fakt, že funguje to. Áno. Takže... A ešte vlastne som si teraz spomenula, že tiež si ma naučila, že presne keď si hovorila o tom, že niekde padajú tieto spodné kontúry a že masírovať si tú hlavu, pretože že vlastne ten tvárový sval, ten čelový on končí vlastne až niekde tuto. Až tu sú tie lúpenie svalové. No, také lúpenie, to tiež má na tej fotke krásnej. Čiže presne aj toto si tak ako keby masírujte a ono to tak možno na začiatku znie trošku zvláštne, že budem si masírovať hlavu a zdvihne sa mi brada, no, ale, je to prepojené. Ale je to proste všetko prepojené. No hlavne tie mimické svaly, oni sú také živé, ako tie emócie, ktoré nami pretekajú. Takže je to o tých emóciách, nie je to iba o tom fyzickom cvičení, lebo napríklad, keď si idem len zabehať, prídem a pozriem sa do zrkadla, tak 10 rokov mínus, lebo všetko ide hore tým momentom toho uvoľnenia sa v behu. Ja v príbehu na nič nemyslím, ja iba cítim telo, takže presne je to o tom. A potom, keď sa vidím niekedy, keď sú nejaké veci, agendu, ktorú nemusím úplne, nejaká administratívna, daňové a tieto veci, alebo keď mám vlastne niečo riešiť, čo mi nie je blízke, nejaké technické veci a vidím, ako sa pri tej téme trápim, tak tá tvár zrazu ostarne v momente vizuálne o 10 rokov. No. Čiže fakt to závisí od momentálneho stavu rozpoloženia a dá sa omladnúť práve tým uvoľnením sa do života. Áno, a aj tých svalov uvoľnením. A ja tu mám takúto poznámočku, na ktorú by som nechcela zabudnúť. Zlepšenie krvného obehu. A to tiež mám takú k tomu zase svoj príbeh. Áno. Tiež ma vlastne Mirka naučila, že ja mám taký nejaký rituál ráno, stanem radšej skôr. Teraz mám budík nastavený na 5:40, aby som si stihla všetky svoje procedúry porobiť ešte predtým, než budem musieť obriadovať deti. Ale je to pre mňa v poriadku čas, pretože chodím spať skoro, čiže ja som naozaj vyspatá. To je len ako taký typ, hej, že trošku si skorej vstanete a nájdete si naozaj možno nejakých 10 minút čas. A ja ešte tak poslepiačky ja si ešte dávam masku, o tej bude tiež reč, neskôr o červenom svetle. To si ešte tak poslepiačky z postele zapnem, to ešte tak akože dodriemem pár minút, myslím, že na 20 minút to mám nastavené a potom idem do kúpeľne, kde si nanesiem ja naše mydlo
špendlové orechy, ja ich milujem a strašne dobre sa s nimi masíruje. A urobím si cvičenia, vlastne, že uvoľňujem si krk, ramena a vlastne hlavu, trapezy a tak ďalej. Toto presne takisto súvisí s, myslím, že tiež asi aj s uvoľnením svalov a tým pádom krvného obehu. A hlavne to spriechodní lymfatické cesty, vieš, takže môže sa lepšie pleť detoxikovať do hlavného lymfatického uzla, čo je samozrejme, že prirodzené, takže ona tým pohybom krku sa ešte viacej vyživí. Áno, to mám potom také všelijaké ťahy, všeličo možné, čo som sa naučila. To sú také už automatizované pohyby. Áno, a to trvá naozaj to trvá možno 5 minút, toto celé, potom si dopravím ešte to krupobytie, niekedy si dám aj zo pár nejakých takých cvikov na prebudenie, ale v princípe hlavné toto pre mňa ráno je, že pouvoľňovať aj presne tú sánku a toto všetko takéto, toto ja mám rada, tieto kývače, hlavy. Takto si to všelijak a potom si aj toto tak rozťahujem tie fascie, pretože o tom nám tiež povedz o fasciách, aké je dôležité ich ako keby pouvoľňovať a ako to súvisí potom s okysličením tých svalov a čo následne súvisí zase možno s kozmetikou, ktorá sa lepšie ostrebáva. Takto to je s tými našimi tkanivami alebo aj s tými vráskami, že v podstate tá pleť není vráskavá. Ona len kopíruje svaly a kosti. Takže ak sa udejú nejaké deformity na svaloch a kostiach, tak je to, zo psychosomatiky vieme, že je to vec úcty a rešpektu. A teraz naozaj tá téma úcty a rešpektu je u každého človeka na 95% nie v harmonii, lebo. Ale pracujeme na tom, musím nás ako ľudí pochváliť, že chceme robiť na sebe a preto ten sebarozvoj je teraz taký populárny, lebo ľudia, záleží im na sebe. Niekedy síce ide ten sebarozvoj aj iným smerom, ale však dobre, to nie je téma, ale vlastne snažia sa ľudia pracovať na sebe, lebo vnímajú a cítia, že majú obrovský potenciál. Čiže ako náhle my máme úctu k sebe, tak sú aj zdravšie svaly a aj kosti sú v plnej kondícii, nie sú odvápnené. A ako s tým súvisia fascie je, že oni začínajú vysychať vtedy, keď vlastne človek je taký stvrdnutý, taký málo sa hýbe, málo si seba všíma. A to sa udeje práve vtedy, keď na seba, slušne povedané, kašle. Keď na seba kašle a keď vôbec sa nepočúva svoje telo, keď proste, dobre, ja vydržím, poďme ešte toto dokončiť, ešte tento a poďme ešte, dakedy. A keď vlastne človek takto na seba kašľa, že sa ani nevšimne, ako sa má, ako sa cíti, že sa seba nedotkne, ide sa prebehnúť a málo sa hýbe, tak vlastne tie fascie sa prilepia ako niečo nepoužívané, také zasušené papieriky. Vlastne. A my ich potrebujeme začať jemnučko oddelovať. Jemnučko takto oddelovať. Takže preto to tak funguje, lebo to telo sa vlastne pohybom a odlepovaním fascií zase oživí a prekrví. Tak skrátke. Takže to je téma fascií a téma vlastne toho, ako je dôležité sa dotýkať, ako si uvoľňovať svaly, ako sa masírovať, ako si všímať, ako sa máme. A ako sa pri tom, ako sa máme, tvárime a ako sa tvári naša tvár, akú žiaru vyžarujeme. A tak si ako keby cez tú tvár a cez to svoje vyžarovanie všímať aj tú kvalitu toho svojho nejakého nastavenia a či sa niekde trošičku nedá to trošičku možno zmeniť alebo viac si všímať a naozaj že s tým dotykom, keď treba niekde začať, tak možno môžete skúsiť práve s týmito masážami, s týmto dotýkaním sa. Napríklad, presne keď si hovorila o tej sánke, hej, že ono sa nenadarmo aj také tie príslovia, zatínaš zuby a tak ďalej, hej, že... Alebo mám ťa v zuboch. Mám ťa v zuboch, to je presne to, že niečo proste sa nám nepáči a zatíname zuby a vtedy sa nám ten sval zmršťuje, lepia sa tie fascie, neprekrvuje sa, tým pádom ten zosušený sval je samozrejme menší, nemá takú šťavu, nemá takú plnosť, tá koža potom cez to prevísa. No a tak toto si poďme spoločne všímať a my ešte pre vás urobíme jeden diel tvarovej jogy, lebo je toho dosť veľa, tak čo by sme vám chceli povedať, takže tentokrát v tomto dieli sa s vami krásne rozlúčime, pripravíme si ďalšie
ďalšiu tému a ďalší podcast na Krásne krásnu a vidím, že dnešné informácie vám otvorili zvedavosť, že máte záujem sa pokúkať po tvárovej joge, že sme vyvolali nejaké trošičku vzrušenie a nádej, že naozaj sa rozkvitnúť dá v akomkoľvek veku a že sú tu ľudia, ktorí to vedia a pomôžu vám s tým. Takže vám ďakujeme pekne, Miruška. Ďakujem krásne, ďakujem Lucinka. Majte sa pekne, dovidenia. Majte sa, ahojte. Dulcia Natural, odpoveď prírody.